Myška Ryska bola od čumáčika až po chvostík celá ryšavá. Keď stromy na jeseň zhodili svoje kabáty z lístia a vznikol hustý koberec, ktorý pod labkami zvieratiek s prvým mrazom praskal, mohla sa v ňom Ryska uvelebiť a nikto ju nevidel. Rovnako, keď po daždi vyrazili pod brezami zo zeme hrzdavé klobúčiky, hríbikov, kuriatok, mohla sa medzi ne pokojne postaviť a nikto nezistil, že jedno z kuriatok je v skutočnosti Ryska. A to tiež Ryska často robila. Hlavne vtedy, keď sa po nej chcelo, aby doma pomohla s upratovaním alebo s varením. Bola totiž veľmi lenivá. Najradšej by celý deň prespala v postielke alebo v tieni klobúčika veľkej muchotrávky. Hryska a Kiska sa na ňu často hnevali, pretože sa museli v nore o všetko starať sami. Ale to našu myšku Rysku v jej sladkých snoch vôbec netrápilo.